Chcem, aby ste privítali takisto obrovský potleskom veľkého kráľa DJ Avan. Takže dneska vám predvedieme, čo je to tanec. Začneme od najmenšieho. Michael, poď na scénu, dámy a páni, najmenší breaker v hre iba pre vás. Obrovská energia pre ňo. Čo vydá tu Dubravka? Poď, Majko, poď. Takže, dámy a páni, toto je Majko, obrovský potlesk pred ho. A my ideme ďalej. Ako ďalší prichádza reprezentant Street Dance Academy Lazio Strajka, to je B-Boy Dexter. B-Boy Dexter, obrovský potlesk. Jeden z najlepších b-boyov na Slovensku. Toto bol B-Boy Dexter. A my ideme ďalej. Ďalší takisto reprezentuje Street Dance Academy a je to B-Boy Vladis. OK. Dáme si ďalšiu bratislavskú školu a to je Hip Hop Fakulta Johnnyho Perfecta Lady Mel. Takže dámy a páni, toto je B-Boy Roma. Ľudovo B-Boy Roman, Hip Hop Fakulta reprezent. I ako ďalší prichádza bratislavská crew a to je produkt crew a B-Boy Sun. Takisto jeden z najkvalitnejších B-boyov na Slovensku. Ja vás nepočujem! Tam vzadu určite tiež máte ruky, potles aj od vás, chcem vidieť potles aj od vás. OK, ideme ďalej. Takisto reprezentuje Street Dance Academy a je to B-Boy Orbi. Raz. Dajte ma viac do odposluchu, prosím vás. Raz. OK, my ideme ďalej. Prichádza takisto reprezentant Street Dance Academy a to je B-Boy Aďu. Ideme na ďalšieho a to je reprezentant Hip Hop Fakulty Johnnyho Perfecta Lady Mel, B-Boy Šmolku. Yeah. Poď. Dámy a páni, toto je hip hop. Toto robíme my. B-Boy Šmolko iba pre vás. Ďalší B-Boy Citron, reprezent Street Dance Academy. Takisto jeden z najlepších B-boyov na Slovensku. Solely those of the artist. B-Boy Citron, ako ďalší, B-Boy Robko.
DJ Avan. It's for you. It's for you. Bang. Yeah, it's for my street niggas. Feel it. Bang. Fuck the police. Yeah. Fuel. Dump them. Dodging and dunking them. Fucking them. Vivo Rocco. Ciao Vilato.